Čaute, moje meno je Milan. Počkaj, nie si zaostrený. Už? Nie. Už? Nie. Už? Počkaj, musím tam ťuknúť. OK, už si zaostrený, môžeš hovoriť. Čaute, moje meno je Milan. Ide Maja. Čaute, moje meno je Tobiáš. A chcem vám oznámiť, že za pár dní bude nové BMX video. Áno, chceli nám to iba takto rýchlo povedať, keďže sme neboli dlho aktívni. A aby ste si nemysleli, že tento kanál nejako končí alebo čo. A tak sme to chceli takomto rýchlou informačkou oznámiť, že za chvíľu bude nové video. Celkom dobre. Veľmi dobre. Dneska sme boli celý deň v lese, natáčali sme to všetko a ešte Čakom povedal za pár dní, takže tam ešte celkom dlho ideme byť, takže... No a možno budeme aj z dediny, niečo tu budeme robiť, nejaké proste skoky, triky, štrky za friky a všetko. A pomedzi to, keď budeme mať prestávky, tak natočíme aj nejaké parkourové, scénky, keďže sme na spote. No, na ktorom boli dobre dávno. Áno, keďže teraz v poslednom čase iba na BMX-kách jazdíme a parkour trošku zanedbávame. Takže niektoré triky som už aj a nejak ma to už ani nebaví. Áno. Takže ja sa to asi vidie. Neviem, možno, že si zajtra dáme prestávku a pôjdeme si nie, možno bude sneh. Ale proste niekedy si pôjdeme aj na longboardoch, bude video, takže máte sa na čo tešiť. No. A ešte v lete, čo bude všetko... Veľa videí, veľa. Keďže prázdniny, tak to bude toho odmrte veľa. No. Aj Vianoce. A možno bude aj z lyží. Presne. On musí tomu požiť kameru. Ne, tak ja môžem tiež dačo natočiť. Nemám outdoorovú. No však ale aj ty máš tú onu. Čakám, ja som dodelený na selfie tyč. Ej, čo? Všetci inak. Všetci inak a sme tu dvaja. OK, začína to byť dosť drsné, tak ja sa s vami lúčim a idem heď. OK, nejako to uzavri, čaute. Čaute. Ja vám ešte niečo ukážem. Pozrite, to sú moje dva prsty, vidíte, aké sú krásne, počkaj, nie sú zaostrené, to čo je? Zaostri. Kámo, to dobre ostri. Idem s týmto heď. Počkaj, nie si zaostrený, ešte čakaj. S týmto. Čakaj, nehýb sa. OK, je to krásne. Čaute všetci. Áno, čauko. To bude taká kvalita. Dobre, poď. Vypnem.